začiatku ľudia majú na to možno negatívny postoj, lebo vidia iba ten náčrt, ale potom, jak sa to začne vyfarbovať, tak už chvália to, zastavujú sa, pýtajú sa, čo to bude. Pri tvorbe týchto motívov nás inšpiroval biometán a poňali sme to tak po svojom, vsunuli sme do toho prvky z miest, v ktorých sa regulačné stanice nachádzajú, ktoré sú viac alebo menej známe a obohatili sme to rôznymi streetartovými prvkami v nejakom našom štýle, aby to vyzeralo tak dizajnovo a umelecky. Tieto regulačné stanice bývajú väčšinou také šedé zóny miest. Tým, že sa oživia, tak aj takáto pre ľudí väčšinou nepochopená bezvýznamná plocha dostane nejaký rozmer umelecký aj vizuálny. Tak ten priestor, keď je taký farebný, tak na ľudí to vplýva pozitívne, páči sa im to a dokonca hovoria, že by to mohlo byť aj všade. Tak ľudia čoraz viac a viac poznávajú vlastne street art ako umenie. Je to kvázi z časti odkaz tej našej generácie. Dneska už tá doba je zmenená, už to poznajú ľudia, už to vnímajú skôr pozitívne. A väčšinou sa ľudia tešia z tých diel, ktoré vznikajú.